sa v tomto bode prerokovali obidve žiadosti súčasne. Pokiaľ nemá nikto z poslancov doplnenie programu, tak dávam hlasovať za návrh doplneného programu o žiadosť pána Adamču do bodu 5, ktoré sa bude týkať prenajmu baru v priestoroch obecného futbalového klubu. Dávam hlasovať za návrh. Poslanci obecného zastupiteľstva Ratnovce schvaľujú program rokovania obecného zastupiteľstva Ratnovce tak, ako bol uvedený v poznámke, s tým, že žiadosť, ktorá bola doručená dnes, bude prerokovaná v bode 5. Žiadosť o predĺžené nájmu Motosport. Takže dávam hlasovať, kto je za tento návrh uznesenia. Všetci bolo 6 za, nikto sa nedržal, nikto nebol proti. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené jednomyselne. Takže keď máme schválený program, kde prejdeme k bodu číslo 3, kontrola uznesení. Ďalším bodom programu je kontrola uznesení z zasadnutia obecného zastupiteľstva, ktorá sa konala 21. augusta 2023. Boli prijaté uznesenia číslo 67, overovateľovia zápisnice a členovia návrhovej komisie, číslo 68, schválenie programu rokovania obecného zastupiteľstva z 21.8.2023, číslo 69, informácia o plnení prijatých uznesení obecného zastupiteľstva konaného 29.5.2023, číslo 70, neschválenie cenovej ponuky Aqualeasing, izolácia budovy OFK, číslo 71, schválenie cenovej ponuky Drevotek, chodové dvere, kultúrny dom, číslo 72, návrh pasportizácie, pripomienky uložené pre stavebnú komisiu, číslo 73, schválenej cenovej ponuky na vypracovanie cestnej siete obce, číslo 74, schválenie spolupráce mikroregión Sokolovce, Ratnovce i Alšove Čistička, číslo 75, zabezpečiť projektov dokumentov zmeny trasovania kanalizácie, číslo 76, odsunutie schválenia prevádzkového poriadku budovy OFK, číslo 77, súhlas so spracovaním nového územného plánu, číslo 78, schválenie návrhu kandidáta prisediaceho pre okresný súd, číslo 79, schválenie úpravy rozpočtu rozpočtového opatrenia číslo 2, číslo 80, vzatie na vedomie a schválenie záznamu z previerky 30.6.2023, číslo 81, schválenie ponuky nového plánu hospodárskeho a sociálneho rozvoja na roky 2023 a 2030. Konštatujem, že spolu bolo prijatých 15 uznesení, z toho sú 2 v plnení a 13 uznesení bolo splnených. Otváram diskusiu k tomuto predloženému návrhu. Nikto sa prihlásil? Konštatujem, že do rozpravy sa nikto neprihlási, tak dávam hlasovať o predloženom návrhu. Návrh uznesenia. Poslanci obecného zastupiteľstva Ratnovce berú na vedomie informáciu o plnení uznesenia tak, ako bola predložená bez pripomienok a výhrad. Kto je za? Všetci za. Nikto sa nedržal, nikto nebol proti. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené jednomyselne. Prešli by sme k bodu číslo 4. Žiadosť o financovanie spevnenia cesty 9/3 a 9/1 od pána Gogola. Poprosím prečítať žiadosť. Dostali sme žiadosť od pána Martina Gogola. Žiadam vás ako vlastníka nehnuteľnosti pozemkov v katastrálnom území Ratnovce, parcely číslo 9/3 a 9/1 o spoluprácu na financovaní tejto obecnej cesty. Pred 2 rokmi som požiadal obec o súhlas, aby som mohol zmeniť a skultúrniť túto komunikáciu, ktorá meria na dĺžku 400 metrov. Bola celá zarastená a zanedbaná a tak som začal konať. Nechcel som s tým otravovať obec, tak som si obehol ľudí, ktorí by do toho išli so mnou a nejako by sme sa vyzbierali. Opak sa stal pravdou. Zaplatili mi iba traja, Vladimír Stolár, Stanislav Malovič a Peter Liba. Každý po 500 € a ostatní, že mi nič platiť nebudú, že je to obecná cesta. Celé ma to stalo doteraz 8300 € a financoval som to z vlastných zdrojov. V uznesení ste povedali, že môžete pomôcť zafinancovať v rámci možností. Aké sú vaše možnosti? Zaplatiť
pondelok alebo polovicu. Preto sa vás pýtam a zároveň prosím, či môžete prispieť ako vlastník. Na začiatku práce musel znova vymerať hranice cez pána Jančička, doplácal som 220 € za zameranie. Materiál sa dovážal 8x8 kola Hlohovec, 3x8 kola Nijava, 4x stroje, 4x8 kola Budmerice Štefanov dvor, jedno auto, dovoz materiálom 300 €, stroje a báger, ktorý vyhrňal cestu, nakladal materiál, plus auta, ktoré boli prítomné pri týchto prácach pod Lukas stav Peserov. Bola cena 3160 €. Prikladám aj fotodokumentáciu prác, ktoré sa tam doteraz robili. Ďalej bol používaný veľkotonážny valec z požičovne celkovo na 3x. Cena valca na jeden deň 140 €, dovoz, odvoz plus vykládka, nakladka. Podotýkam, že všetky práce som si robil sám s pomocou Miloša Krupu a Juraja Kudríka. Môj odhad bol na začiatku, že to bude asi 10 000 €, zvládol som to za 8300 a nie som žiadna firma. Samozrejme nerátam môj čas, ktorý som tam strávil, nervy a celkové náklady. Som len radový občan, ktorý nechcel chodiť po plate a pričiniť sa k bielu. Zrazu tam už chodia všetci, čo tú cestu nepotrebovali a mudrovali. Preto prosím vás, pomôžte aj vy. Prikladám fotodokumentáciu prác, záznam v nákladnej doprave, 3 bankové prevody občanov, pán Stolar, Liba a Valovič a touto cestou ďakujem, že neváhali a pristali k bielu. Nehľadajme ľahké cesty, ako sa to nedá. Tie hľadá toľko ľudí, že sa po nich nikam nedá prísť. A priložené uznesenie. Ja by som tomu doplnila. Žiadosť o súladenie právneho a skutkového stavu komunikácie v obci na pozemkoch 9/1 a 9/3 katastrálneho územia Ratnovce, podpísané 11 občanmi zo dňa 8.9.2020, bola prerokovaná na riadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva konaného dňa 2.7.2021 a bolo prijaté uznesenie číslo 45/2021, ktoré citujem. Poslanci obecného zastupiteľstva Ratnovce súhlasia so zámerom žiadateľov o spevnenie komunikácie v súlade s právnym stavom cesty. Zároveň v rámci možnosti obce sú ochotní poskytnúť súčinnosť obce pri spevnení komunikácie parcela 9/1 a parcela 9/3 katastrálneho územia Ratnovce. Toto uznesenie bolo schválené jednomyselne. Podľa predloženej fotodokumentácie na predmetných parcelách boli vykonané práce nad rámec povolených úkonov. Po zasadnutí finančnej komisie, ktorá sa konala v piatok, sa dohodli poslanci, že vedia na tom sa podieľať s tým, že faktúrou by poskytli firme Lukas finančnú hotovosť alebo peniaze 2000 €. Takže má niečo, otváram rozpravu vyložené návrhu, konštatujem, teda, že s poslancom nech sa páči, nech sa niekto prihlásil k vyjadri. Má niekto niečo na doplnenie? Chce sa k tomu niekto ešte vyjadriť? Nie? Takže konštatujem, že dávam hlasovať za návrh uznesenia. Poslanci obecného zastupiteľstva Ratnovce vyhovujú žiadosti pána Martina Gogola, schváľujú výšku 2000 € na preplatenie čiastočných nákladov na udržiavace práce vykonané na parcelách 9/3 a 9/1 katastrálneho územia Ratnovce firme faktúrou Lukas vo výške, tak ako boli vykonávané tie udržiavace práce. Kto je za tento návrh uznesenia? Dávam hlasovať. Takže všetci, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené jednomyselne. Môžeme prejsť k ďalšiemu bodu. Bod číslo 5. S tým žiadosť o predĺženie nájmu od spoločnosti RK Motorsport a plus k tomu bude žiadosť od pána Adamču na prenájom TX priestorov. Takže poprosím prečítať žiadosť a išli sme podľa
Dobre, všetko toto. Žiadosť o predĺženie nájmu od firmy RK Motosport. S obcou Radnovce má spoločnosť RK Motosport Sokolovce uzatvorenú nájomnú zmluvu na prenájom časti pozemku číslo parcely 258/1, časť objektu súpisné číslo 195, sociálne zariadenie TJ nachádzajúce sa na pozemku 258/4. Touto cestou žiadam o predĺženie nájmu za rovnakých podmienok do konca vášho volebného obdobia, to je do 31.12.2026. Základné vybavenie vám vopred ďakujem a zostávam s pozdravom RK Motosport Sokolovce. Chce sa niekto prihlásiť? No, rozpravy, poslanci, vyjadriť. Áno, áno. Ja by som navrhol do konca budúceho roku túto predĺžiť zatiaľ. Kalendárne. Kalendárne. Budúceho kalendára, takže do konca roku 2024. 2026 to je trošku dorádu. No. To je jedna vec, no. Ja musím konštatovať, že v podstate žiadosť, ktorá prišla druhá v poradí, je za vyššiu sumu, ale problém nastal v tom, že žiadateľ, ktorý žiada o prevádzkovanie baru, momentálne o tej žiadosti nemôže rozhodnúť, nakoľko nemá oprávnenie na prevádzkovanie a poskytovanie služieb v gastro a v reštaurácii. Čo to znamená? To znamená, že momentálne nie je možné uzavrieť zmluvu na prevádzkovanie baru, nakoľko nemáš živnosť ani k tomu patričné podnikanie. Dobre, a tá zmluva bude platná od 1.1.2024. Ale my sa od 1.10. má podané Motosport. Dobre. Obec by nemalo zaujímať, či má alebo nemá, obec by malo zaujímať, či zaplatí alebo nezaplatí. To není celkom tak. Je to celkom tak. Momentálne Ja nie je nevadím, možné to Nemusí mať. Ja Na druhú osobu to môže byť. Počkaj, Keby som môže vás to vyviesť, Pardon, ja si tú omlúvam sa. živnosť otvorím. Dobre. Pani starostka, tomu vyjadriť. ja si tú živnosť otvorím, keď bude, teda určite. Aký je problém? Môžem? Ešte by som poprosil, keby ste neskákali do reči, keď Dobre, hovorí jeden niekto omluven hovorí som a sa. potom sa tu vadíme za chvíľu, jak... No. Danka, ja si živnosť otvorím. To je na, tu je Ja na udrujem? poslanca na Áno, posúdenie. áno. Momentálne riešime terajšiu situáciu od 1.10. podaná žiadosť. Dobre, kľud, môže však diskutujeme. Viete čo, tu mi... Dobre, Peťo, Zadáva, že čo mu udrujem, koľko ja tu odmietam sedieť, ja Dušan, ukludni sa. na takomto zastupiteľstve sedieť. To bola normálna pripomienka. dobre, omluven sa ti, Ale Peťo. akože podľa rokovacieho poriadku by vôbec nemal vstupovať iba ten, kto sa prihlási, dáte mu slovo Dušan, samozrejme. kľud. Dobre, to bola pripomienka na mieste, v poriadku, ja si živnosť otvorím. Kde je ďalší problém? Tak ja už som aj bar mal, ja som podnikal v gastronómii. Áno, vidíme, Tak, živnosť je ukončená. dobre, však tá sa dá otvoriť. My dneska rozhodujeme o nájme, od 1.10. je podaná žiadosť, to není napísané, tuším, myslím, že nebol podaný, odkedy? Bol? Od 1.1.2024, takže nevidím dôvod, aby sa dneska nerozhodlo o žiadosti, ktorá bola prvá v poradí. Tak to si není moc proratnovská. Lebo od 1.10. má a funguje tam, áno? Teraz Dobre, potrebujeme dať do právneho dobre. stavu, tak ako sa to užíva, preto sme tu a diskutujeme, Keď mi to áno? zamietneš, tak v poriadku, ale... Ja ti to nezamietnem, pretože ja o tom ja nerozhodujem, pokiaľ te zdvíhajú tu poslanci, takže ja som není na to orgán, ktorý rozhoduje, ale vykonávam. Nechcem nikomu robiť zle, ani Romanovi, ani nikomu. Bolo mi navrhnuté, či by som sa na to dal by som sa na to. Myslím si, že futbalisti, nohebalisti, celková verejnosť Ratnovská by bola spokojnejšia, možno, teda dúfam. A je to na vás. Spýtam sa to teraz, Je to na vás. otvorene len my dvaja, áno? Dobre. Prečo tam nechodíte vy, fotbalisti a nohebalisti? Povedz mi ten rozdiel. Pred 2 týždňami útorok dovolú teba. Útorok Klubna? Ty? Ja a Roman Omasta. A kde je zbytok? No, tak si nastav Ja zrkadlo. sa teba pýtam, veď. Nastav si zrkadlo. A ja som bol ešte. Na čo si mám nastaviť zrkadlo? Tak si sám, tak dobre, no. A ľudí, aký by si tam Ja som tam prilákal? bol, pravde. No? A v čom bol problém? V ničom. Ja nemám s tebou problém. Ja ani s tebou nemám, ja nemám s nikým z nich bol problém. Prečo prestali chodiť? Povedz mi. Roman, my sme neprestali chodiť. Nech si to počuť, že Ty si Dobre, prestal... povedz. Chcem to počuť. Ty si prestal nedelu chodil. Máme sa k bodu a ty Máte sa k bodu. Danka, právo majú vystupovať tí, čo sme za žiadosť prerokovať, takže pán Adamča a pán Kubovac.